Prvá novozámocká pevnosť vznikla na základe rozhodnutia ostrihomského arcibiskupa Pavla Bára Dajiho na obranu statkov na ľavom brehu rieky Nitry v roku 1545. Patrila do uhorského obranného systému hradov a pevností postavených na ochranu pred Turkami. Bola to pevnosť s drevenými palisádami obdĺžnikového pôdorysu so štyrmi ušnicovými baštami. Drevené stĺpy boli spojené prúteným pletivom, vyplnené hlinou, steny hradieb omazané ílovitou mazanicou. Okolo hradu viedla hradná priekopa. Prežila viacero tureckých nájazdov v rokoch 1562 až 1579, ktoré ju značne poškodili. Vojenská rada vo Viedni rozhodnutím nemecko-rímskeho cisára Maximiliána I. sa v roku 1571 rozhodla pre výstavbu novej pevnosti na obranu Viedne a ostatných krajín. Druhá novozámocká pevnosť sa stala jednou z najvýznamnejších európskych renesančných pevností. Stavali ju talianskí stavitelia bratia Giulio a Ottavio Baldigarovci. Vojenský dozor nad stavbou mal cisársky komisár Friedrich Žerotín. Podľa neho pomenovali Friedrichovu a Žerotínovu baštu. Mala podobu pravidelného šesťuholníka s pravouhlou uličnou sieťou a s centrálnym štvorcovým námestím pretiahnutým v smere dvoch brán. Vo vnútri hradu bolo mestečko s 20 rovnými ulicami a nespočet domov postavených z kameňa a strechov z drevených šindlov. V čase vojny bol počet posádky 1000 a viac jedincov. Skladala sa z jazdcov, pešiakov, delostrelcov. Prvé krátkotrvajúce dobitie pevnosti spôsobilo povstalecké vojsko Štefana Bočkajho pod vedením Františka Rédejho v rokoch 1605 až 1607. Neskôr chcela dobiť pevnosť armáda Charlesa de Boucault, ktorá sa chystala získať uhorské pevnosti obsadené vojskami sedmohradského kniežaťa Gabriela Betlema. Koncom mája 1621 začali obliehať nové zámky, ale nemali dosť vojakov. Pevnosť naopak mala dosť zásob aj obrancov. Krátko predtým ju posilnilo 6000 Čechov a 4000 Betlenových vojakov. O dlhodobú porážku a pád sa postaral turecký veľkovezír Ahmed Koprun so 100-tisícovou armádou. Adam Forgáč, hlavný kapitán nových zámkov, s posádkou v pevnosti odolávali Turkom 6 týždňov. Týmto bol osud pevnosti spečatený na 22 rokov. Turci tu zriadili 6. ejálet, provinciu, najväčšiu administratívnu jednotku Osmanskej ríše v Uhorsku. Turecká posádka bola porazená 19.8.1685 a pevnosť natrvalo oslobodená spod tureckého jarma vojskami cisára Leopolda I. V roku 1724 nariadil habsburský panovník Karol III. Písomným príkazom zbúranie 145 rokov starých vojnami poškodených hradieb, ktoré prebehlo v rokoch 1724 až 25. Hrad prežil 10 ťažkých dobývaní a pod jeho hradbami padlo 100 000 vojakov.
hradnú priekopu zrušili v roku 1822.